Toto vyzerá byť na trilógiu. Neviem, či úspešnú, ale zatiaľ to je trilógia, pretože toto je Engva CS1 Pro. Predtým, minulý rok, sme mali Engva CS1. Tento rok na jar tu vyšla Engva CS1 2025 ročník, čo mal byť taký facelift. A toto je Pro verzia. Tá prináša 52V systém, o niečo väčšiu baterku a 1500W motor. Čo by malo znamenať lepšie jazdné vlastnosti, lepší dojazd a neviem. Čiže ak vás táto 11-palcová a stále veľmi lacná kolobežka zaujala, tak si pozrite túto recenziu. Engva CS1 Pro mi prišla z európskeho skladu veľmi populárneho e-shopu Banggood. Ja im veľmi pekne ďakujem za príležitosť otestovať tento už v poradí tretí kúsok od CS1 rady. No a aktuálny kupón a odkaz nájdete vždy v popise tohto videa. No a poďme sa pozrieť na základné parametre, ktoré sú úplne identické ako má CS1 Pro, akurát tam budú nejaké menšie odlišnosti, ktoré tu teraz highlightnem. Poďme si teda pripomenúť základné parametre CS1 Pro, z ktorých väčšina je úplne rovnaká ako má CS1, takže som si zopár záberov požičal. Celková dĺžka CS1 Pro je 132 cm, takže je to celkom veľká kolobežka. Výška od kolesa k riadidlám je 132 cm, ale podstatnejší údaj je pre mňa výška od nášľapu k riadidlám a tá je pre vysoké postavy ideálna, 107 cm. Na túto triedu kolobežiek tu máme solidné 70 cm riadidlá, čo je podľa mňa super. Nášľap je pomerne skromný, má 18,5 x 46,5 cm. Ešte, že tam máme footrest, kde si môžem položiť druhú nohu. Najväčšou zmenou je prechod na 52V systém, kde máme o približne 150 Wh viac energie v batérii a ovládač je v podstate rovnaký ako pri predchádzajúcej verzii. Kolesa sú tiež 11-palcové a sú rovnaké ako predtým, ale teraz máme možnosť voliť si aj cestné pneumatiky, no konečne. Ďalšou a vítanou zmenou je 1500W nominálny výkon motora, ktorý by mal zlepšiť jazdné vlastnosti. Nuž uvidíme. A teraz menšia zvláštnosť. Vpredu máme lankovú brzdu, podobne ako pri predchádzajúcich verziách, ale vzadu sa nachádza dvojpiestíková brzda od Icelandu a v kombinácii s elektronickou brzdou to brzdí perfektne, no veď uvidíte sami o chvíľku. V prípade oboch ramien sú použité pružinové telmiče s roztečom dier 115 mm a pružitou aj na moju váhu cca 105 kg celkom dobre. Výrobný štítok je umiestnený z boku, čo je určite dobre zvolené miesto. Na kokpite nič nové. Hlavný spínač sa nezmenil, rovnako ani plyn. No displej je o niečo lepšie čitateľný než u predchodcu, za čo palec hore. Svetlá nebudú silnou stránkou tejto kolobežky. Je síce fajn, že tu máme postranný LED pás, vďaka ktorému je jazdec lepšie viditeľný, ale tie smerovky, tie sú takmer neviditeľné. A ak sa pýtate na váhu, tak tá je veľmi podobná ako u predchodcu, približne 30 kg. Ak vás zaujímajú P nastavenia, tie sú rovnaké ako pri C1 Max, takže môžete si pozrieť hore pripnuté video. Ale pri tejto kolobežke máme pridanú možnosť zvoliť si PIN kód na odblokovanie kolobežky a viete si tam navoliť ľubovoľnú štvorkombináciu čísel. Čo je však škoda, že to nefunguje spoločne s NFC kartou. Takže odomýkať kolobežku môžete buď len kartou, alebo len PIN kódom. Toto treba určite vyladiť. Takže ako to vyzerá vo vnútri? Nuž, nevidím tam nejaký zásadný rozdiel proti verzii CS1 Pročko, má akurát tak vyšší voltový systém, samozrejme aj baterka tým pádom je o niečo lepšia, respektíve má viac energie v sebe. Toto je FOC ovládač a ja som veľmi zvedavý, ako to bude vlastne fungovať potom, či to bude svižnejšie, lebo tie predchádzajúce dve verzie boli dosť čajové. No a tu je pekne vidieť taká tá vymedzovacia guma, ktorá perfektne tesní. A už to dali aj tu, konečne. No, takto to malo byť aj v predchádzajúcich verziách. Utesnenie po celom obvode nášľapu. Vyzerá to dobre. Akurát ovládač je nalepený. Škoda, že nie je priskrutkovaný o ten spodný rám a medzi tým mohla byť ešte termopasta, ktorá by lepšie odvádzala teplo, ale pozrite sa, aký je obrovský tento ovládač. Ale je tu dosť miesta na to, aby tu bola aj väčšia baterka a možno, že aj dva ovládače, ak by boli trošku iného typu. Možno, že bude nejaká verzia CS2 budúci rok alebo tak.
Škoda len, že opäť je tu raz blbý prístup do nášľapu, kde musíte sledovať to, kde sú tie skrutky a tým trošku poškodíte tento gumený podklad, ktorý tu je daný. Ja nie som z toho dvakrát nadšený, no ale čo už, hádam, keď už bude štvrtá generácia tejto kolobežky, tak to trošku upravia. No a ak ste zvedaví na to, ako táto kolobežka jazdí, či to je lepšie ako predchádzajúce dve generácie, tak sa na to pozrite sami. Engva CS1 Pro. V podstate je to tretia generácia tejto kolobežky, tentokrát ale s 52V systémom a ja som veľmi zvedavý, či to už konečne bude ísť aj svižnejšie s ťažším jazdom ako som ja. Je tu aj 1500W motor nominálny, tak ja si to dám do 5. Baterka má takmer plný výkon. No vidíme. No... no... Je to asi o niečo lepšie, ale zase je to asi tak 10%. Mám displejových 40, som vedavý, že čo to spraví aj s maximálkou, lebo na ampere je tu 29 amperový ovládač, takže rovnaké to je, len sa nám tu zvýšil voltový systém zo 48V na 52V. Displejových 45, ja idem asi tak 42. Viac to už nejako nepridáva. Čo je tu ale taký paradox je, že ja prvýkrát vidím v živote kolobežku, ktorá má kombináciu lankovej dvojpiestíkovej brzdy a hydraulickej dvojpiestíkovej brzdy. No a to je všetko, čo táto kolobežka dá. Čakal som trošičku viac, ale držanie je dobré, rovnako ako predchádzajúci model. Táto kolobežka bude mať návrh určite, čo sa týka dojazdu, pretože tu máme 22,5 Ah baterku, ktorá má 1170 Wh. Je tu aj teda väčší trošku rozsah na vybíjanie sa, takže o niečo toho viac znesie. Ak by ste sa pýtali, že prečo by som si teda mal kupovať túto kolobežku. Inak je to veľmi obľúbený frame. Kolobežka je stabilná, dobre sa drží, je to veľká kolobežka, viete ju kúpiť po 600 €, čo je veľmi dobré. Je tu aj elektronická brzda a tempomat. Ja si vyskúšam elektronickú brzdu, mám ju na 5 inak. A je ju pekne cítiť, myslím, že má také minimálne omeškanie. Tá kombinácia elektronickej brzdy, hydraulickej brzdy zadnej a prednej lankovej zo 40 km rýchlosti. Zadok úplne flekuje aj s mojimi 110 zhruba kilami, ak som naložený. Idem vyskúšať ten svoj obľúbený nadjazd, ako bude kontrola kolobežky tam, či to bude také čajovejšie ako ten predchádzajúci model, čo som asi pred mesiacom a pol testoval, uvidíme. A naspäť, keď pôjdem, skúsim ísť iba na elektronickej brzde. Ale je to živšie. Trošku sa mi zdá, že je to živšie. Ale to sa mi možno len zdalo. Mám 5. stupeň rýchlostný a plyn naplno. Hovorím, je to asi o 10% lepšie. Lebo túto aspoň má ochotu trošku zrýchľovať tá kolobežka, ale stále toto nebude veľmi pre ťažších jazdcov. Chýba mi tu verzia asi Max, ktorá by mala aj predný motor, trošku väčšiu baterku, ktorá by sa tu asi ešte zmestila. Vtedy by to bolo asi aj pre ťažších jazdcov, ak sa bavíme o jazde do kopca, do nejakých takých ťahlejších kopcov a tak podobne. Aj ten rozjazd je taký, aký je na sinusových ovládačov, je proste pozvoľný. A tým, že tu nemám predný motor, tak nemôžem od toho veľa očakávať, ale je to niečo lepšie. Fakt je tam cítiť trochu ten rozdiel toho, že tu máme vyšší voltový systém a teda nám to pustí viacej šťavy. No, tak som zvedavý, čo urobí elektronická brzda. V podstate brzdím iba ňou. A teraz si vyskúšam len prednú brzdu. Áno, tá ma tiež vlastne pribrzďuje, lebo zapína sa tá elektronická brzda. Má to také mierne oneskorenie, ale nie je to nič, čo by
bolo nejako nepríjemné, lebo tá kolobežka nejde rýchlo. Ako napríklad Cooking G2 Master, ktorá v 70-ke, keď som šiel skoro a mi urobila oneskorenie, tak som si myslel, že sa prekotím prvýkrát. Je to o niečo svižnejšie, je to cítiť na tejto kolobežke, že je to trošku svižnejšie. Máme tu aj tempomat, čo je nastavenie P8 a to si nastavíme na jedničku a potom vlastne nám to vie pekne fungovať. Takže stlačíte plyn konštantne po dobu asi 5-6 sekúnd a vtedy sa vám zapne. Viditeľnosť displeja, teraz sa na to pozerám, svieti na ňo slnko, ale ja vidím všetky údaje. A veľmi dobre ich vidím, to čo sa stalo. Pretože tie predchádzajúce dve verzie mám pocit, že tam ten displej bol rovnaký, ale nebolo to rovnaké. Toto vyzerá byť o dosť lepšie. Vidím volty prehľadne, vidím aký mám asistenčný režim, vidím rýchlosť, počet najazdených kilometrov. Pri predchádzajúcich verziách to bolo dosť problematické sa na to pozerať. A to, čo možno počujete v pozadí, to klepotanie, tak to je opäť ten háčik na sklápanie, ktorý proste výrobca sa na to vykašľal, dal tam o milimeter menšiu skrutku a tá rezonuje proste. Inak, ja blbec som si zvolil offroadové pneumatiky, našťastie už pri tomto modeli si viete zvoliť aj cestné pneumatiky a v podstate to by vám mohlo priniesť aj vyššiu maximálnu rýchlosť, možno o 1 až 2 km za hodinu proti offroadovým pneumatikám a aj o niečo lepšiu spotrebu na baterke. Ale drží sa to dobre, tá kontrola je fajn, keď som tu mal cestné pneumatiky, tá stabilita v zákrutách by bola ešte lepšia, ale je to svižnejšie. Teraz mám displej 47, mám pocit, že ešte stále zrýchľujem. 48, wow, 49 takmer. To je inak dosť ráno, lebo idem po rovine celý čas a vietor nie je úplne v chrbte. Teraz pôjdem trošičku dole a baterka už nemá 100%. Bliklo tam 50, no to by ma zaujímalo, aká bude tu maximálna rýchlosť podľa GPS. Dobre, jazdí to lepšie. Jazdí to dobre, myslím si, že sa oplatí priplatiť. Budete mať vyšší dojazd, lepší výkon. Stále to síce nebude pre úplne ťažkých pasažierov, ale je to pokrok. Možno, že treba počkať na verziu Max s 2 motormi. Ale to flekovanie je masakrálne s tou hydraulickou brzdou. Najviac ma tu ale prekvapil dojazd, a to veľmi pozitívne, pretože rozdiel oproti predchádzajúcej verzii vo watt-hodinách je nejakých 150 Wh, ale ten dojazd bol veľmi, veľmi dobrý. Urobil som takmer 40 km a to som testoval maximálnu rýchlosť a potom som už išiel len tempomatových od 30 do 40 km za hodinu. Urobil som 40 km. Áno, pochopiteľne. Kvôli tomu, že je to iba zadnokolka, nešiel som s tým kopce a neodvážil by som sa so svojím zaťažením zhruba 110 kg ísť aj do nejakých kopcov, lebo stále ten výkon tam nie je dostatočný na to, aby som si to dovolil pri svojej váhe ísť takéto kopce, ale 40 km a ostalo mi takmer 50% baterky, to je niečo fantastické. Podľa mňa dojazd je ten asi najväčší upgrade, ktorý táto kolobežka má. Pozitíva a negatíva Engva CS1 Pro. Tak ako predchádzajúce dva modely, podľa mňa má to veľmi dobrú konštrukciu a prakticky to zavesenie kolies v štýle swing arm, čiže pružiny vpredu, pružiny vzadu, je veľmi dobré a už rokmi v podstate aj overené. Bude sa to hodiť aj pre vysoké postavy, pretože tá výška od nášľapu k riadidlám je dostatočne vysoká. Komu by nestačili tie 70 aj niečo centimetrové riadidlá, vie si tam dokúpiť širšie riadidlá, možno že aj so zdvihom. Bude sa to hodiť aj pre vyššie postavy. Máme tu vzadu nášľap, kde si viete tú druhú nohu dať. A celkovo tá kolobežka pôsobí robustne. Nemám pocit, že by tam niečo škrípalo, že by tam bolo niečo uvoľnené. Naozaj aj po prechádzaní prachom vôbec tam nie je počuť nejaké nežiaduce plivy od piesku a tak podobne. Ďalším pozitívom je displej. Ja neviem, že či je to tým, že som tam strhol teraz fóliu, ale oproti CS1 tej verzii 2025 som vôbec nemal problém s čitateľnosťou údajov na priamom slnku. Bol som z toho celkom milo prekvapený, pretože tie predchádzajúce verzie som tam
tam vôbec nevedel skoro nič vidieť, keď som mal ešte aj prilbu na sebe. Veľkým pozitívom v rámci displeja je aj to, že keď mám zapnutú smerovku, nielen, že vidím oznámenie na displeji, že ktorú smerovku mám pustenú, ale aj zvukové oznámenie mám, čo ja považujem za veľmi dobrý bezpečnostný prvok. No a displej teraz, okrem toho, že má NFC odomykanie, ak ho nechcete použiť, môžete tam mať aj kódové uzamykanie cez PIN kód. To si viete nastaviť v PIN nastaveniach. To je zmena, čo napríklad CS1 2025 nemala. Ale neviete používať kombináciu NFC odomykania a PIN odomykania. Pretože ak si nastavíte PIN kód, už vám to nechce potom brať NFC kartu. Čo je škoda, pretože napríklad Awesome kolobežky túto možnosť a funkciu majú. Táto kolobežka brzdí perfektne. Bál som sa tej kombinácie zadnej hydraulickej a prednej lánkovej brzdy, ale v kombinácii s elektronickou brzdou tie brzdné účinky a vlastnosti sú veľmi dobré. CS1 Pro má naozaj veľmi dobrý dojazd. To je asi najväčší highlight tejto kolobežky a tohto modela, pretože urobiť 40 km pri mojom zaťažení 110 kg a mať takmer ešte v podstate 50% batérie, to je niečo, čo skok medzi 48 a 52V systémom priniesol. Ani nie tak ten rozdiel vo výkone, pretože ten rozdiel vo výkone mohol byť o niečo väčší, alebo čakal som od toho trochu viac, ale pravdepodobne sa to premietlo do toho dojazdu. Ten náraz výkonu je tiež pozitívum. Je to môjim odhadom 10, možno až 15%. Mal som pocit, že keď sa tá kolobežka rozohrala, tak po tých 20-30 km to bolo ešte svižnejšie, ako keď som robil tie prvé kilometre, čo trošku ani nechápem, ako je to možné. Ale aj ten náraz výkonu, ale hlavne ten dojazd, to sú hlavné highlighty tejto kolobežky. Dobrou správou určite aj to, že tu máme výrobný štítok, ktorý je umiestnený na boku, nie zo spodu alebo na nejakom inom nečitateľnom mieste. A konečne je tá kolobežka celkom živá aj na takom nespevnenom trávnatom teréne, s čím som mal problém pri predchádzajúcich dvoch verziách, že boli strašne čavé. Tých negatív nie je až tak veľa, ale možno, že čakal som trošku od toho výkonu viac. Áno, pozitívum je aj ten 10% nárast. Ale keď tu výrobca hovorí o 1500W motore namiesto 1000W pri predchádzajúcej verzii a to, že sa nám tu zvýšil aj voltový systém na 52V zo 48V, čakal som, že to bude trošičku lepšie. To ma trošičku možno sklamalo. Je to pozitívum, ale zároveň aj negatívum. Druhou nevýhodou, ktorá ma štvala najmä počas range testu, bol tento uvoľnený zobáčik, ktorý slúži na skladanie kolobežky. Ja som to potom vyriešil tak, že som tu dal izolačnú pásku, ktorou som to olepil a už to proste nemá takýto skákavý pohyb, alebo nie je tam cítiť žiadnu vôľu. Trošku mi to prekáža takisto ako pri predchádzajúcich verziách ten nášľap, ku ktorému je dosť ťažký prístup, pokiaľ sa chcete pozrieť dovnútra a skontrolovať, či je všetko v poriadku. Potrebujete si vyslovene po slepiačky nahmatať, kde sú tie skrutky, podobrať si tú gumenú časť a potom to odskrutkovať. Toto musíte zopakovať asi 10-12 krát, pokiaľ sa dostanete k všetkým skrutkám. No a asi taká tá posledná vec sú tie smerovky. V podstate pokiaľ nie je úplne tmavá noc, nebude ich vidieť. Vôbec ani nerozumiem tomu, prečo sú tam. Takisto to má predchádzajúca verzia, aj verzia 2024. Je síce sympatické, že výrobca tu zvolil možnosť odblokovania kolobežky pomocou PIN kódu alebo NFC karty, ale tieto dve funkcie nevedia spolu fungovať. To znamená, že ak si tam nastavíte kód, budete tú kolobežku musieť odomýkať iba tým PIN kódom, čo vám predĺží samotné zapnutie kolobežky. Mohlo to byť vyriešené tak, že to mohlo fungovať proste simultánne. Tak ako všetky Angvat verzie, aj tu sa to deje, že keď zapnem kolobežku, najprv prvých 5 sekúnd tam mám error E5, ako keby tá baterka bola vyšťavená, aj keď nie je samozrejme. Všetky Angvaty, ktoré som doteraz testoval, to tam mali na displeji zobrazené. Neviem prečo takúto jednoduchú blbosť nevie ten výrobca odstrániť. A pre koho je Angvat CS1 Pro? Myslím si, že je to pre tých, ktorí uvažovali možno že aj nad predchádzajúcimi verziami, ale neboli si istí, že či ten výkon bude dostatočný, alebo si mysleli, že ten dojazd bude slabý. Je to kolobežka, ktorá s kúponmi stojí po 600 eur. Je to 11-palcová veľká kolobežka, ktorá sa hodí aj pre vysokých, aj pre nízkych. A teraz tam máme pridaný výkon o nejakých 10-15%, čo môže stačiť možno že pasažierom do nejakých 90-95 kg. Mne tu chýba asi už len verzia C1 Pro Max, ktorá by už konečne mala aj predný motor, ktorá by tam mala možno že ešte o niečo väčšiu baterku, aby sa s tým dalo v podstate jazdiť aj v offroade. Pretože s jedným motorom a s týmito offroadovými pneumatikami to až taký zážitok v teréne nebude. Ale na druhú stranu tu máme prvýkrát možnosť si vybrať medzi terénnymi a cestnými pneumatikami, čo je zase niečo, čo ocenia najmä používatelia v mestách.
No a to bolo všetko, čo som chcel povedať k recenzii na Engva C1 Pro. Ak máte nejaké otázky k tejto kolobežke, samozrejme budem vďačný, ak mi napíšete komentár pod toto video. A ak vás video bavilo, budem rád, ak mu dáte like a moju tvorbu podporíte odberom tohto môjho YouTube kanála, za čo vám veľmi pekne ďakujem. Vidíme sa pri ďalšom videu, pri ďalšej recenzii, nech už to bude čokoľvek. Majte sa krásne, čaute.